V ďalšom recepte zo série Grilovanie si dnes pripravíme bravčový bôčik so sladkokyslou omáčkou, s grilovanými hubami portobello a pyré z grilovaných zemiakov. Na tento recept môžeme použiť buď čerstvý bôčik, ktorý by sme namarinovali v černom pive a v koreninách a nechali odležať 24 hodín a následne teplne spracovávali, alebo siahneme po skvelom pomocníkovi a to sú suvidované mäsa, čiže máme tu suvidovaný bravčový bôčik, ktorý nám výrazne skráti čas a prípravu samotného jedla. Na sladkokyslú omáčku budeme potrebovať omáčku sweet and sour, sojovú omáčku tmavú, sezamový olej, hojsín omáčku, citrónovú šťavu, sol a korenie. Všetky ingrediencie zmiešame, vychutíme a potom grillované mäso budeme v omáčke obalovať a dochucovať ňou. Sa nám už grillujú zemiačky, ktoré použijeme ako prílohu potom, a to pyré z grillovaných zemiakov. Pustíme sa na to mäso, čiže marinádu alebo sweet and sour sladkokyslú omáčku máme hotovú. Teraz to suvidované mäso si nakrájame na také ako keby špalíky, ktoré budeme grillovať. Môžeme si pomôcť, že ich ponapichujeme na špízy. V ďalšom kroku si pripravíme tieto krásne portobello šambinionu, to sú tie grillovacie, on sa to hovorí, že steak medzi hubami, taká steaková huba. Stačí len, že hodíme na sucho na grill. Môžeme začať tým, že dáme ich tou vypuklou stranou hore a potom pri otočení už do nich môžeme naliať napríklad masielko alebo ochutené masielko, sol, korenie, aby sa nám to už udržalo vo vnútri tá chuť. Ten bôčik suvidovaný sme si pomohli, sme ho teda ponapichovali na tieto špízy, aby sa nám krásne obracala a dal sa nám tvarovať a potom ho budeme ďalej aj omáčať vlastne tej sladkokyslej omáčke. Ja si len trošku spravím tenký film na grille pomocou oleja. Môžeme na tú mriežkovanú časť, keď tam chceme mať nejakú štruktúru. A pripravíme si aj do pamäťky vlastne tú sladkokyslú omáčku, ktorú zohrejeme. A potom, keď to mäso bude do zlatovo opečené, ugrilované, tak do tej omáčky to vlastne namočíme, aby sa nám to obalilo tou chuťou. Na to pyré z grillovaných zemiakov iba vydlabeme vlastne tú dužinu pomocou lyžice. Môžeme osoliť do korení, pridáme samozrejme sladkú smotanu a rozpustené maslo. Pokojne ho môžete ochutiť konfitovaným a opečeným cesnačikom, pažitkou, petržnovou vňačou alebo listkami tymiánu. To má na čo chuť, aby to bolo chutné, ale už samotné pyré, že je to z grillovaných zemiakov, dostane zase inú chuť, inú dimenziu, tak to zavoní potom uhli. Buď takto máte cesnak a spravíte si cesnakové maslo, že vám to ochutí v podstate a sa vám ten cesnak vyluhuje do toho masielka. Samozrejme pri servise si môžete pomôcť iba tak, že polievkovou lyžicou budeme plniť tie portobelá, alebo pomocou cukrárskeho sáčku, alebo keby sme to vymixovali na veľmi hladké pyré a prepasírovali cez sitko, tak by sme mohli zabrdnúť aj do také vyššej gastronómie a pomocou izy alebo sifónovej fľaše šľahačkovej nastriekať vlastne tú espumu z pečených zemiakov do tých húb. Bravčový bôčik v sladkokyslej omáčke so sézamom, grillované huby a pyré z grillovaných zemiakov. Jednoduchá príprava, ale môžete to obzvlášiť aspoň pekným servisom.